Ahoj, vítajme na Zviestime. V tomto videu ti chcem povedať viac o tom, ako fungujeme ako firma a ako funguje náš portál. Ako môžeš vidieť, všetky naše brigády fungujú už online na tomto portáli, ktorý si práve otvoril, takže určite si ulož link. Vždycky sa cez neho vieš k nám vrátiť. Ako prvé sa musíš u nás zaregistrovať. Vyplňaš tu aj svoju mailovú adresu, na ktorú ti príde aj potvrdzovací e-mail predtým, ako sa ti otvorí tvoje konto. Tento e-mail treba určite potvrdiť, aby si sa k nám vedel dostať. Následne ťa poprosíme, aby si určite vyplnil svoj profil. Na základe neho ti vieme či aj poslať výplatu, pripraviť zmluvu a zároveň ti vieme možno viac cielene posielať ponuky, o ktoré máš záujem, tým, že vidíme možno nejaké tvoje preferencie, nejaké skúsenosti a určite si daj aj fotografiu, budeme radi. Všetky naše otvorené brigády nájdeš v priečinku Dostupné zmeny. V tomto priečinku sa na ne vieš jednoducho prihlásiť, vždycky keď si ju otvoríš, vidíš tam platové informácie, kde je brigáda, všetko, čo potrebuješ vedieť. Ak nájdeš brigádu, o ktorú máš záujem, stačí kliknúť jednoducho prihlásiť sa na túto smenu. Sú dva typy smien. Na jednu, keď sa prihlásíš rovno, s tebou automaticky počítame. Potom je tam taký typ, kde vidíš takého fialového panačika, ktorý sa hlási. Tuto sa vieš prihlásiť iba ako žiadateľ. Čo to znamená? Znamená to, že nerátame s tebou automaticky a musíme si ťa vybrať alebo schváliť. Na smenu sa nám možno prihlási viacej žiadateľov a my si vyberieme naozaj tých najlepších. V tomto prípade treba počkať iba na potvrdzujúci e-mail, či ťa teda naozaj na tú brigádu berieme alebo neberieme a túto informáciu sa snažíme vždycky čo najskôr poslať, takže netreba nám písať, neurýchli sa to, my ťa vidíme a ako náhle budeme mať čas, tak určite ti dáme čím skôr vedieť, či na túto brigádu pôjdeš alebo nie. Keď sa na smenu prihlásiš, tak na 100% s tebou počítame, takže nie, že neprídeš. Avšak je tu možnosť, ak sa z brigády potrebuješ odhlásiť, jednoducho si svoju smenu otvor a klikni odhlásiť sa. Ak ti už nejde odhlásiť sa z tejto brigády, treba volať. Nájsť si koordinátora a dať mu vedieť, aby sme mali dostatok času nájsť za teba náhradu. Po odpracovaní smeny by ti do priečinku peňaženka mala do pár dní nabehnúť tvoja výplata. V peňaženke si vieš nájsť všetky svoje výplaty a takisto aj nejakú históriu tvojich výplat. Všetky peniažky prichádzajú do 20. dňa nasledujúci mesiac, takže stačí, ak si na ne počkáš, posielame ich na účet. No viac o mzdách a výplatách už nájdete v ďalšom videu.